Ahojte, dnes by sme vám radi predstavili túto náučnú interaktívnu knihu. Knihy sú inšpirované dokonca filozofiou Montessori. Deti zaujmú už na prvý pohľad svojou rozmanitosťou a rôznymi aktivitami. Na spodnej strane stránky nájdete popis k danej aktivite. Úlohy sú zábavné a ľahko pochopiteľné. My sme si vybrali aktivity pre najmenších, kde vidíte práve, aké úlohy v tejto knižke nájdete. Obrázky majú z druhej strany suchý zips a padnú do každej detskej rúčky. Deti rozvíjajú zrakové vnímanie, jemnú motoriku, kreativitu a logické myslenie. Najmenší sa naučia nové slová a rozvíjajú slovnú zásobu. Nám sa najviac páčila téma pocity, kde zvieratká zobrazovali rôzne pocity. My sme si ich skúsili aj napodobniť. Ako pedagogička túto knižku môžem iba odporúčať. My sme si ešte vyskúšali úlohu pokus a omyl. Ako vidíte na videu, bolo to naozaj zábavné. S touto knižkou určite deti zabavíte na dlhé chvíle. A čo je na tom najlepšie? Knižku môžete používať opakovane. Ahoj!